Ahojte, dneska cestujeme do Nitry, konkrétne do Alekšinec. Bude tam prebiehať školenie pilotov dronov nášho združenia. Toto školenie je dôležité pre Juraja a pre Tomáša. Juraj vlastne bude prechádzať z jedného dronu, s ktorým letal teraz, na druhý, na nový typ, z DJI 3T na DJI 4T. Tak preto som zorganizoval školenie, ktoré povedie jeden z najlepších pilotov dronov na Slovensku, Marek Krchňák, ktorý dokáže s dronmi obrovské veci. Povedal som chalanom, aby donesli všetko, čo majú odo mňa vydané, aby som vám ukázal, s čím pracujeme, čo sme vďaka vám a vašej podpore dokázali nakúpiť a čo už niektoré životy zachránilo. Takže máme hodinku cesty pred nami, smerujeme do Nitry a ide so mnou aj môj tatino, ktorý tiež uvidí, čo to všetko obnáša, ako to prebieha. Marečku, ahoj, zdravím ťa, natáčam, nevadí? Ne, pohoda. Ahoj. Akorát Marek vysvetľuje Jurajovi princíp lietania s našim najnovším dronom DJI Matrix 4T a učí ho základné veci, ktoré ho čakajú, keď si tento dron prevezme. Doteraz lietal s 3T. Tak sme začali, aktuálne prebieha školenie pilotov, ktoré vedie Marek Krchňák, kde priniesol aj on nejaké prekvapenie pre chalanov. Lietať sa bude a nielen s našimi dronmi, ale lietať sa bude aj s jeho dronmi, ktoré si sám vyrobil, s FPV dronmi. Bude nám robiť ukážku, bude nám robiť simuláciu na tablete. Prítomný je aj pán Luboš Franta, s ktorým spolupracujeme pri odchyte zvierat, ktorý je vyškolený ako odchytár zvierat. Vystaviť dron do nejakej situácie, ktorý by mohol spôsobiť nejaké ublíženie, prípadne škodu na zdraví alebo majetku. Prvý bod bezpečnosti a prípravy ešte pred letom, predtým, ak vlastne niekam idete, čo je podľa mňa veľmi dôležité. A teda ešte spomeniem, že Jakub ma síce vychválil, jeden z najlepších pilotov, čo podľa mňa dosť prehnal. Za tým si stojím. Ale teda vážim si to. Dôležité pri FPV je uvedomiť si, že ty vlastne s páčkami neovládaš smer dronu, ale os. To znamená, že každá páčka je jedna osa. Toto je teda pitch, roll a yaw. Do strany sa otáčaš v tejto osi. Túto páčku robíš takto flip, takto flip, takže no potom tu je to veľa pomalšie, je to nastavené v pohode. Že v pohode. Koordinácia. Keď dávam len túto páčku, tak ideš iba hore. Reálne idem len hore, hej? Že musí sa nakloniť a prijať. No, tak asi vieme, prečo si nám nechcel dať svoje drony. Idem hore, to viem, áno. No a všetky tu je obrátený. tiež som si to všimol. Teraz keď dáš túto páčku pravú dole, tak no, dobré. Minus 300. OK. Jak idem rovno? Musí sa nakloniť a ísť s plynom. Idem hore. S pravou páčkou hore sa nakloníš dopredu, Tak. jak helikoptéru, keby si v podstate pilotoval. Keď si to predstavíš. Jak si spravil hente akrobatické?
To je na tom istom princípe? No, aj v podstate. Už si aj ty spravil. Uh-huh. Aj koľko na zemi ešte kozy. No. Ukáž si, no. Dobre. Šlo si. No to máš nejaké základy, má. No to vidno. To ide, no. Však ja nestíham. Dobre, akorát sme sa boli naobedovať s Marekom, ktorý nám dneska zabezpečoval školenie pilotov. Ukázal nám aj FPV drony, čo znamená FPV. V podstate drony, ktoré pilotujete z prvého uhlu osoby a je to trošku väčší adrenalín, trošku väčší zážitok a o niečom inom. To áno, lebo keď sme si vyskúšali simuláciu, ktorú ste mohli vidieť na videu, tak bolo jasné, koľkokrát by sme ten dron rozbili, preto nám Marek svoje FPV drony do rúk vyskúšať nedal a vedel prečo. Dobre, Marek, ja ti moc krát ďakujem za to, že si bol dneska ako školiteľ, že si dneska prišiel, že si nám dneska zabezpečil školenie a dúfam, že v spolupráci budeme pokračovať. Ja ďakujem každopádne za pozvanie a dôveru. Dúfam, že aspoň niečo si každý odnesol a určite som za nejaké ďalšie veci a určite niečo dohodneme, takže Perfektne. pecka. Marek má takisto YouTube kanál, taktiež natáča nejaké videá, takže tuto môžete kliknúť, môžete mu dať nejaký odber, like a pozrieť si jeho videá. Majte sa krásne. Čaute.